Koveckému vo vnútri. Teraz je otázne, že kto šoféroval. Julius Cako, Monika Hajduková, Lidia Kojecká. Škoda 1201 Sedan, Baujahr 57 und Roman Majdel ist Roman Kolecki. Lidia Kojecká drinne und viele, viele anderen, wie ich sehe. Tu vám malý šofér kýva, tak mu zatlieskajme trošičku. To vie ušoférovať aj takéto malé dieťa. Ide mu to dokonca lepšie ako na tom Moskviči. Netreba na to nejakú mimoriadnu silu. Myslím, že nie. Je to v podstate autičko, ktoré už je komfortné. Vraj to svojho času bolo auto pre papalášov, k tomuto sa bežný človek nedostal. Áno, je to také posledné, menej ľudové vozidlo. Skôr je spájané so súdruhmi z EŠTB, takže veľa pamätníkov príjemné spomienky na to nemá. Dokonca vraj, keď to parkovalo pred domov, tak sa ľudia nechystali domov. Tak to radšej neparkujte. Škoda Sedan 1201 z roku 1957.